Poďte aj druhý, no poďte nám porozprávať svoj uhol pohľadu, ako sa hovorí. No, čo treba. A vás sem poslal kto, prosím vás, akože? To mňa nikto nemusí volať, ja sa volám všade sám, ja som akože vlastný chlap, vlastné ruky, môj všetko, tak sa volám sám. A vy sa ako voláte, mladý pán? No tak moje meno je Enrique Šiška. No, a tak, ja som tu akože. Pán Enrique, a vy máte akože aj nejakú rodinu v Taliansku, lebo máte strašne také typické talianské meno, strašne pekné. No, to nie je z Talianska, ale tak zo Srbska, to je skoro to isté, dá sa povedať. Ja som celé detstvo vyrastal, moji oci aj mami tam vyrastali, všetko. A ja som ako rodený Srb, ja sa viem aj byť, akože riadne na ulici, som sa skoro každý deň maroval a tak. A viete, ja akože rád sa toto robím, ešte stále viem a dneska som asi prišiel tomu Miňovi dať, bo mu nejako gamba ide. To ty, Enrique, mi tu ideš pravať, vieš, jak sa hovorí, pes čo veľa brecha, do vlastného hovna padne. A ty vieš, ako sa u Šiško hovorí, to keď ti pustím jednu, tak uvidíš, zdochneš ako pes, ty. Chytím ťa za vajce a zavesím do privádu, ty. Ty do mňa skáčeš ako kohút na hnoji a pritom si hučný ako prázdny sud. Tu kebyže sme v Srbsku, tak dostaneš jednu a nemáš čo povedať. To isto. Počúvaj, ešte jedno slovo povieš a ťa poriešime s chlapcami. Ty balónová hlava, počúvaj ma. Joj, bodaj mi. Aké joj, uvidíš ešte slovo, naozaj povedz a Ty uvidíš. skadia som. No to v čom nechcem vedieť, bo ak tam je každý taký tupý, tak to nechcem tam ani ísť. Ty rýchlo naučím, ako to robíme u Neslova. Hej. A tak aj ja som. Uvidíš. No neviem, či mám k tomu to čo povedať. Ak má niekto, tak nech sa postaví, prosím vás. Lebo akože toto je už naozaj úlet. No to ďakujem zase za slovo, pani sudkyňa. A chcel by som povedať, že tuto pán Enrique, ak budete potrebovať chlapov do partii zbiť túto míňa, tak ja sa akože hlásim, ja som voľný. No tak ďakujem, že hovoríte, budem s vami rátať. Ak budem potrebovať chlapov, tak ja sa vám ozvem, bo teraz akože mám tam otca, od starkýho mámu, šestru i syna. A dobre, zatiaľ sme partia riadna, zatiaľ vyhrávame všetko také. No tak vy hoďte otca, nie, že ja som akože silnejší. Neviem si, že sa tam nachádzame nových kamarátov, ale podľa paragrafu 20 je marovačka zakázaná. No dobré, a vy ste odkedy odborník na nejaké paragrafy, počúvajte. Chytím naozaj tak so Šiškom vám tak nastrieľame, že sa poserete. No a keď strelíme vám, tak asi aj Miňovi mám taký pocit, že musíme trocha tú papuľu porovnať, lebo ostré narážky tu má na mňa a za stolom je frajer. Čo prosím, ty sa stále nepoučil svojho varovania. Pravdu, čo to vidím akože, vieš ako. A čo by, ja ti ukážem, ako to chodí na Vajnorskej. Na Vajnorskej to chodí pomalo, na Vajnorskej sa pije pomalo, ani byť sa tam chlapi nevedia. A čo len robia je, že mačky kradnú. A teraz sa tu zdrápim a odnesiem na Vajnorsku a uvidíš, jak tam je. Jak sa tam žije. Čo, ako sa tam žije? Na hovno sa tam žije, nikto tam nechce bývať. A ja ti dám. Už netreb, prosím ťa, lebo si robíš hanbu. Uvidíš, jak sa žije na Vajnorskej, až keď ťa tam ja odnesiem. Ja sa tu cítim ako v nejakej materskej škôlke na môj veru. Toto akože nie je normálne. Jeden sa tu hádá s druhým kvôli nejakým blbostiam a úplne sme zabudli, prečo sme tu. Nejaký právnik sa tu chce do nejakého gangu zapísať. Mali by ste sa všetci nad sebou zamyslieť. Toto už naozaj správať sa ako Čo som ja, dospelí ľudia. A neskačte mi do rečí, pán Šiška. Veľmi sa ospravedlňujeme, pani Olga. Veľmi.